utíšiť. Tomu nesme mávci s kaznáďom Kristus Pán. Hej, poďte všetci sem, počúvajte, čo vám poviem. My sme prišli z ďaleka, zavinčovať, zaspievať. Vianociam vám požehnanie zaželať. S posolstvom z neba chodím po zemi, zvestujem novinu a teším ľudí. Sľúbený prišiel Mesias, Spasiteľ sveta Ježiš náš. Jak radosná to novina, nezdaroval nám Boh syna, preto všetci radujme sa, aleluja, prespevujme. Do Betlema s mysľou poďme a srdcom sa znovu zrodme. Na jatličke hviezdy svietia, v jasličkách leží Božie dieťa. Nech vás jeho láska hreje, žiari i tmať bez nádej. Do srdiečok nech vám vloží radosť, šťastie, pokoj Boží. Anjel už rozpieval slávnostné glória, matička, synačka do plenok povila. Z mamou trasic, chudiatko v jasličkách poslíka, dýchno malo hrejevo na líčka. Počul to pastier, radosne utekal, ovečku doniesol, na tajni žajdoval. Ježiško maličké, teplá je halinka, usmej sa trošičku, zamydil do vienka. Anjeli už pozdravili Boha v ľudskej podobe, pastieri ho odkopili, veľkí králi podobne. Vinčujem v tieto vianočné sviatky Krista Pána narodenia. Dobrého zdravíčka a na stôl chlebička, do duše radosti, do srdca svornosti. Anjel pokoja nech medzi vami prebýva. Vinšujem vám šťastie, zdravie, milosť, pokoj z neba, všetkého, čo si prajete, čo vám bude treba. Pravím deťom dobré mamy, mamám dobré deti, nech vám z tvári ľudské teplo na každého svieti. Na Vianoce pokoj duší, šťastie, ktoré nič neruší. V novom roku veľa sily, by ste zdraví dlho žili. Kedy sú Vianoce? Keď sa usiluješ podať ruku tomu, kto ťa urazil, vtedy sú Vianoce. Keď vieš prijať od iných láskavé slova a úsmev, v tej chvíli začínajú Vianoce. Keď zem rozdávaš úsmev, láskavé slovo, máš porozumenie pre iných, už sa v tvojom srdci začať Vianoce. Keď si nájdeš čas vypočuť iných, slavíš Vianoce. Keď uľahčíš námahu bližnému, venuješ mu pozornosť, v duši slavíš Vianoce. Keď sa včas pamätáš, aby si zadržal nevľúdne slovo, nepriaznivú poznámku, ďakuj za Vianoce vo svojom srdci.
Keď sa zriekne svojej vôle, svojho názoru, nájdeš dieťa zavinuté do plienok a jeho matku, prežíva s nimi Vianoce. Keď svojim životom a skutkami spievaš sláva Bohu na výsostiach, vtedy trvajú v tvojom srdci Vianoce. Keď povieš Pánovi ochotne a veľkodušné áno, vtedy približuješ nebo k zemi a napomáhaš, aby v celom svete nastali Vianoce. Kedykoľvek počuješ volanie Pána, ktorý potrebuje pomoc trpiacich, chorých, opustených, jasaň od radosti, lebo prežívaš Vianoce.